príležitosti, spolupráca, nápady, synchronici, správny čas. Stávam sa osobou, ktorá prirodzene priťahuje peniaze, v kľude cítim vnútorný súhlas. Neprosím, netlačím, len udržujem stav zladenosti, s hojnosťou som pripravený. Peniaze prúdia ako rieka, cestou s najmenším odporom som tomu otvorený. Vždy keď interagujem s peniazmi, prežívam rčečiku výmenu. Keď platím za niečo s nevolou, že strácam, odpudzujem odmenu. Keď príjmam peniaze s vinou alebo s prekvapením, ako by som si ich nezaslúžil. Uzatváram kanál, ktorý peniaze privedol, uvedomujem si to a tie vzorce som už opustil. Emocionálny podpis, ktorý pripájam ku každej finančnej transakcii. Trénuje vesmír v tom, čo mi má poslať, som kontrolór svojich reakcií. Peniaze sú ochotní, partner chcú plyn ich modiť, cirkulovať, viem ich použiť na dobre. Vážim si peniaze, vítam ich, rešpektujem, mám v nich dôveru, tvorím s nimi projekty hodné. Prichádzajú mi nové príležitosti, spolupráce, nápady, synchronicity, správny čas. Stávam sa osobou, ktorá prirodzene priťahuje peniaze, v kľude cítim vnútorný súhlas. Neprosím, netlačím, len udržujem stav zladenosti, s hojnosťou som pripravený. Peniaze prúdia ako rieka, cestou s najmenším odporom som tomu otvorený. Náš mozog nepozná rozdiel medzi tým, čo zažívame vo fyzickom svete a tým, čo si živo predstavujeme so silnými emóciami.